zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Na projekte sa zmenilo, by som povedala, takých 80% pocitové, pretože pôvodne vlastne celý ten ako keby prvý rok som mala v hlave aj tú ako keby africkú časť, keďže mám taký nejaký feeling pre tretí svet a chcela som pomôcť tomu ich vzdelávaniu, keďže mi to prišlo veľmi kritické, čo aj na tých videách asi som povedala situáciu. No a ja som sa strašne skúšala nadviazať kontakty, aj som im chcela pilotne nejak sama niečo poslať a vyskúšať, ako to funguje. A asi na základe nejakých kultúrnych rozdielov, keďže to boli vlastne pôvodné mene v prírodnej rezervácie a veľmi otvorené novému, ale pojem času, plánovania nejakej takej ako keby našej európskej zodpovednosti, tak u nich neexistuje a oni to ani tak neberú, že niečo zlé sa stalo. Takže tam na viacerých bodoch som mala slúbené, že kam mám poslať ten balík a teda od augusta 2022 do dnešného dňa mám balík na chodbe v takej škatulke, že už pripravený a ja som ho neodoslala, tak som vlastne pochopila, že to nepôjde. A aj teda, že tento koncept, oni tam potrebujú niekoho mať, kto bude riadiť tú časť, ako by sme my potrebovali tie projekty posúvať. Takže toto celé padlo. A asi som aj rada, že keď vidím, aké by to bolo náročné bez toho terénneho pracovníka. No a tie deti sme my vždy chceli, aj to okolie Nitry to zostalo, ale že sme dospeli k tomu, že naozaj tá metodika bude veľmi dôležitá. Že asi som vedela teda, že nebude to tábor, že hodím loptu a poďme sa hrať, pretože to je nie to, čo asi je zmyslom aj nejak môjho života, alebo toho, čo by som chcela nejak svetu odovzdať, ale som si uvedomila, že tá metodika bude kľúčová. A aj to poznanie cieľovej skupiny, keďže vlastne sme si už teda vymedzili ľudí, ktorí sú zo sociálne slabších rodín a teda sú pod tou hranicou chudoby. Že ja som to síce nikdy nezažila a že bude treba naozaj tých ľudí veľmi citlivo nacítiť a teda, že budeme priberať aj do projektu psychológa a sociálneho pracovníka, čo som pôvodne tak neuvažovala, že by sme to chceli spraviť profesionálne, aby sme nevytvorili škody. Naozaj to treba mať premyslené, pripravené, pretože tam sú mnohé rizika. Môžu tam niektoré veci sa výrazne zhoršiť a to by som nechcela. Prečo Dominika? Dominiku asi do projektu zavial podľa mňa osud, pretože ja som bola dohodnutá s Katkou, s ktorou dlhodobé robíme s deťmi. A je pedagogička šikovná a tak, ale v nejakom bode u nej chýbala taká odvaha, niečo nového, že ona robí veci, ktoré pozná a tuto prišiel ten faktor, že sa na to necíti, tak som povedala, musí nás niekto, kto je otvorený, kto proste ide robiť nové veci, pretože toto budú nové veci aj pre mňa. Som vysvetlila, že ani ja som takýto projekt nerobila, ani nepoznám tých ľudí, že pre všetkých je to nové. Pri práci s deťmi som viackrát videla Dominiku, aj ako pracuje, aj aká je osobnostne. Tak som ju oslovila, pretože mi prišla veľmi otvorená, veľmi srdečná, pri práci s deťmi výborná a potrebovala som niekoho, aj kto by bol taký administratívny, pretože aj ona také štúdium má iné ako ja, tak aby sme sa doplňali, pretože 5 rovnakých ľudí neurobi ten projekt dobre. Takže som si myslela, že Dominika by spĺňala tie kritériá, že by ten výsledok by mohol byť dobrý, keď to budeme robiť a ešte uvidíme, kto by sa k nám pridal. Dobrý deň, moje meno je Dominika Ilešová, mám 25 rokov, pochádzam z Nitry a od malička ma to už ťahalo nejako k deťom. Vždy ma zaujímali takéto voľnočasové aktivity alebo tábory. Bola som aj ako dieťa v tábore, ktorý bol úplne super, úžasný, wow, že veľký zážitok. A potom som išla ako animátorka do tábora a tu na to už nebolo také o tom, že by to malo nejaký harmonogram, nejaký cieľ, nejaké smerovanie. Bolo to o tom, že v podstate sme dostali nejaký počet detí, čo by sme asi mali robiť a v podstate to bolo akoby na nás samých, že máme im nejako vymyslieť program, nejako zabezpečiť, aby teda boli v poriadku, aby tam bola nejaká tímová hra a tak ďalej, tak ďalej, ale bolo to celé iba také na kolene, doslova urobené. Takže aj na základe tohto vlastne som mala takú chuť
ísť do tohto projektu, pretože mi to dávalo zmysel a myslím si, že každé dieťa by malo zažiť takýto zážitok, lebo je to úplne super a vie mu to dať akože do budúcnosti taký pohľad na svet a že proste to funguje aj mimo tej školy a mimo tej rodiny, tie nejaké priateľstvá. Ja som vlastne pre Silviku robila, lebo ona má eventovú agentúru a teda aj nejaké skúsenosti už dlhoročné aj s inými vecami. A v podstate tam sme sa spoznali a prišla s touto myšlienkou, alebo teda vlastne sme sa zarozprávali, tak by som to povedala. A v podstate tiež som hovorila, že som bola v tábore a že vakom, aké to tam bolo a že teda aj ona už má nejaké skúsenosti s týmto a že to tam bolo úplne iné. Tak ja, že som rada, že teda niekde to aj reálne funguje a že proste som bola taká zhrozená z toho, že proste prečo keď ľudia idú niečo robiť, tak to neurobia proste odborníci, alebo tak ja keď som není raz kaderníčka, tak nejdem sa hrať na kaderníčku alebo na niekoho proste, keď sa tomu nerozumiem. A že proste to asi funguje vo viacerých oblastiach, tak to proste neefektívne. A teda prišla s touto myšlienkou a pre mňa to bolo také zaujímavé tým, že v podstate som v takom veku, že som akoby skončila vysokú školu, sice už je to rok, ale že stále akoby hľadám nejaké také svoje možno smerovanie alebo uplatnenie alebo niečo, čo by ma tak bavilo. Aj teda stále uvažujem nad vzdelávaním, akože vzdelaním v tejto oblasti, len možno práve, že potrebujem sa do toho dostať, aby som už mala dôvod reálny, že vidím, že v tom budem pracovať. Že, lebo nechcem robiť to, že si akože urobím ďalšiu školu a v podstate s tým nič nebudem robiť, že akoby mi na čo mi to bude v podstate, takže chcem, aby to bolo také prepojené s tou praxou. A teda keď prišla táto príležitosť a výzva, tak mi to prišlo také, že bola by to škoda zahodiť a že myslím si, že ma to môže aj osobnostne posunúť a že teda keď budeme zapálené pre rovnakú vec, tak to môže proste mať ten výsledok, ktorý by sme chceli. Deti dostávajú veľa pomoci, je strašne veľa organizácií, veľa veľmi dobrých a aj si myslím, že tieto ako keby hmotné pomoci majú veľký význam, ale som si uvedomila, že robím to dlhodobe a že to je to, čo mi príde ako, že to niekde končí a má to limit a že teda zrovna ten tábor by mohol vyriešiť, že tým deťom poskytnúť viac ako vianočné darčeky alebo cestoviny, aby mali čo jesť, že by sme im dali nejakú takú víziu do života, nejaké také sebavedomie, nejaké také smerovanie, keďže ja som to dostala, ja som mala plnú podporu mojich rodičov v akomkoľvek vzdelávaní a v nejakom vždy povedali, že áno, môžeš pôjde to, vyskúšaj to, keď to nepôjde, nevyskúšaj. Ja si myslím, že veľa z tých detí ani neuvažuje nad tým, že môžu robiť v živote čokoľvek, že by to mohlo ísť. Čo si povedia, že moja mama, ja neviem, toto takto je, môj otec takto, nemáme peniaze, že možno by im pomohlo otvoriť ten obzor, že vlastne oni môžu všetko. Ja si myslím, že veľa aj napríklad fyzických osôb, aj právnických osôb, aj rôznych organizácií sa zaberá práve tým materiálnym, ale že už sa nezamýšľajú ďalej do tej hĺbky, že do toho srdca, že už nevidia do toho srdca, ale iba tak na oko proste, toto sme urobili, toto sme dokázali, vycapia tie fotky, kade tade, proste po internete, ale už nikto sa nezaujíma ďalej o tie deti. Že je to ako keby jednorázová akcia a tam to končí. Že už nie je ďalší progres a proces s tými deťmi. Ja si dokonca myslím, že keď si ja predstavím, že by som teda bola odkázaná na to, že mám hračky, ktoré mi niekto dá, šaty, ktoré mi dá moja mama varí z toho, čo dostaneme. Že či by som asi neupadla do toho, že život je o tom, že ja čakám, kto mi pomôže a že či to vlastne neobmedzí môj potenciál. Lebo v nejakom bode človek asi si povie, že takto to chodí a možno keby tie deti videli, že niekto dosiahol aj z nuly nič, alebo mal nejaký sen, alebo aké sny vôbec môžu mať, ako si to predstavujem, lebo ešte nemáme spravenú nejakú takú hĺbkovú sondu do toho, ako to tie deti vidia, že je to len taký predpoklad na základe štúdia, tak že si myslím, že by mohlo to zmeniť nejaké smerovanie. Ako nedá sa spásiť všetkých ani celý svet, ale keď tam vidím, že len tých pár detí by mohlo, že nebudú oni potom tí, čo budú poberať tie cestoviny a hračky pre svoje deti na Vianoce, ale ich deti budú mať krúžok, budú mať nejaký sen, budú dobré v čomkoľvek, ja neviem, či matematika, či kreslenie, to je jedno, že to by bol pre mňa ten cieľ. Ja som sa toho tak celkom obávala, že ako to asi bude prebiehať, alebo ako to bude vyzerať, alebo čo od toho očakávať. Tým, že sa to aj menilo, tak to bolo také, že v podstate sme to nemali úplne tak fixne pripravené, takže sme neboli úplne také akoby zhmotnené v tom, čo ideme hovoriť, že to bolo také akoby ešte v procese toho riešenia. Ale potom, ako oni začali rozprávať nejaké svoje životné príbehy alebo skúsenosti, tak akoby to tak opadlo a už to bolo také, že som mala taký priateľský pocit z nich, že to bolo taká uvoľnená atmosféra a že proste oni sú takí istí ľudia ako my, že tam akože není nejaká priepas medzi tým, že majú tie úspechy za sebou, až napríklad ja nemám. Takže bolo to také potom príjemné.
že sa s nimi dalo tak akoby na takej nejakej jednej rovine rozprávať, že proste nás brali za takých seberovných, aspoň tak to ja nejako vnímam. Potom, čo sa týka tých rozhovorov, tak ja som sa rozprávala s tým pánom Petrom Kupcom, lebo on vlastne nedopovedal tú svoju otázku a teda odporúčil, že by sme mali urobiť nejakú mobilitu akoby so zahraničím alebo konkrétne s Českou republikou, že ten projekt potom bude mať nejaký taký väčší rozsah v podstate a mi odporúčil vlastne kontakt na svoju kolegyňu. A čo sa týka ešte toho nejakého finančného rámca toho projektu, tak to budeme veľmi musieť dobre prekopať, lebo je to tak nejaké náročné povedať teraz fleku, že koľko to asi bude obnášať. Že no, takú, ešte takú otázku prieskum. Sme totiž to tak dostali rýchlo, hej, že je to dôležité a my sme ešte boli pri tom, že o čom to bude a teda áno, že budeme musieť zase urobiť progres a začať to už aj počítať tak v tej realite. Takže... aby sme na nič nezabudli, alebo aby sme niečo neprecenili, alebo aj nepodcenili. Keby som mala tak úplne úprimne povedať, keďže že ja som taký apolitický človek. Ja sledujem veci, aj keďže mám skúsenosti s Charitou z viacerých oblastí a viem, že veľa ľudí sa tam aj objavuje pred kampaňami alebo prosia ma pred kampaňou, zrazu chcú niečo strašne robiť, lebo ide kampaň, tak nie úplne som tohto ako keby fanúšikom, keďže to som sa s tým stretla nieraz. Trošku som si nebola istá, že aký tuto bude ten výsledok, že akí ľudia prídu a že teda, či tu bude ten prínos alebo aká tu bude energia. A musím povedať, že som bola veľmi pozitívne prekvapená, že sem neprišli ľudia nejak, v nejakých sakách, aby sem prišli, aby sa s nami odfotili, aby to niekde postli, že oni pomáhajú ľuďom a tak ďalej, čo som ja tak zažila, že prídem v obleku, prídem na 5 minút, rýchlo už idem domov, ale už keď mám fotky, tak moja práca skončila. Takže akože veľký klobúk dole, že teda ten záujem tu bol. Nerozprávala som sa so všetkými, takže nechcem posudzovať niekoho, kto vlastne iba som počula jeho príbeh, ale s kým som sa rozprávala osobne, bol Andrej Kiska. A z toho aj čo hovoril, aj čo som mu kladla otázky niekde medzi osobnými a pracovnými, tak v podstate musím povedať, že ma veľmi očaril, ako keby ako človek, že v podstate on už nemusí nič z tohto robiť. On by mohol sedieť niekde na nejakom svojom ostrove a tak ďalej. A napriek tomu má v sebe taký vnútorný drive, čo mi prišlo strašne inšpirujúce, pretože asi tam je taká tá sila, keď robím a nemusím. Že neni som na to odkázaný, nežijem z toho, nepotrebujem to robiť, môžem sa venovať čomukoľvek, že proste chce. A čo som tak si z toho zobrala, že naozaj, že je to taká vysoká hodnota, že keď človek chce alebo vnútorne to cíti, že by chcel zmeniť čokoľvek, či už len blízke okolie a podľa toho, aký má dosah. Že tých ľudí tu je veľa, nie len on a že je príjemné stretnúť sa s ľuďmi, ktorí tak rozširujú takéto, to také, že chcú niečo viac ako ísť do roboty a večer ísť spať a ísť na dovolenku. Mne sa aj páčilo, že vlastne nám ukázal ten svoj projekt, že teda nám dal tú možnosť nazrieť do toho, že teda ako to funguje, keď už to je funkčné, alebo teda na tom začiatku. A že v podstate vidíme, že sa to dá. A že ako sa to dá, aké sú tie kroky. A že nemusíme sa obávať, keď budú nejaké prvé pády a že je to bežné a že sa to stáva. Áno, o zlyhaniach sme sa rozprávali. To je veľmi dôležité. A mne sa aj veľmi páčila tá jeho cesta, že to bol niekto, kto išiel ako keby z nejakého jednoduchého základu a proste sa ten jeho kruh tak rozširoval a stále ako keby ešte hľadá, že ešte aj ten projekt, čo nám predstavil, že ešte stále našiel nejakú tie možnosti. Možnosť. Že on si, tie možnosti si vytvára človek sám a mne sa to veľmi páči, že nečaká len, že kto príde a povie toto, ale že ešte aj sám niečo vytvorí. Takže takýchto ľudí na svete by mohlo byť viac. Každý na základe svojich možností alebo času alebo tak, ale dôležité, že chce. A ja si myslím, že aj maličká zmena pre jedno dieťa stojí za to. Malo by to byť to vlastne zmapovanie prostredníctvom tých psychológov, sociálnych pracovníkov alebo nejakých špeciálnych pedagógov, ktorí vlastne sa zamerajú na tie nejaké problémy tých znevýhodnených skupín detí. A vlastne to bude ten prvopočiatok toho, s čím budeme vlastne pracovať a do akej miery teda sa na to zamerať a potom aké postupy následne vyvinúť alebo nejaké aktivity, prostredníctvom ktorých vlastne vieme zvrátiť ten napríklad nejaký negatívny stav na ten pozitívny.
Takže si vyhľadáme odborníkov, ktorí by s nami chceli spracovať, keďže ja som pedagóg a chýba nám tam ešte vlastne tie iné pohľady. Určite, aby sme neurobili to, že teraz my spravíme tábor, zavoláme tam deti, ktoré sú z veľmi citlivého prostredia a my si myslíme z našho pohľadu, čo sme neodžili, že vieme, čo im pomôže a vieme, že toto keď spravíme, bude to super. A zrazu tam ich máme 5 dní, čo je naš ako keby cieľový produkt, 5-dňový takýto tábor, že zrazu tých 5 dní dopadne zle. Takže chceme ísť jemne, nedať hneď ani veľký produkt, ani veľké množstvo detí, ani nejaké aktivity vyslovene do hĺbky, ale skôr pri jednoduchších činnostiach, pri nejakom zoznámení, veľa ich počúvať, veľa počúvať, čo by chceli, čo ich trápi a na základe toho si sadnúť a potom pripraviť tú metodiku. Aby sme to robili odborne, pretože tu sa dá asi veľa pokaziť, jak som zistila na základe tej diplomovky na malej skupinke detí, čo bola asi aj väčšia, ako bude náš tábor a tam sa dá pokaziť za 45 minút veľa. Nie to ešte za 5 dní, takže sme zhodnotili, že proste chceme to robiť odborne a zainvestujeme aj tie financie do tej odbornosti, aby tá pomoc dopadla naozaj tak, ako to my chceme. No, tak ja by som bola veľmi vďačná a rada, keby o 10 rokov naše občianske združenie sa z toho malého lokálneho, alebo z tej malej lokálnej úrovne rozšírilo do Nitrianskeho kraja a teda aj ďalších krajov a prípadne teda tá spolupráca medziregionálna alebo medzištátna alebo zahraničná alebo čo do najväčšieho rozsahu, ako to pôjde. Ja možno, keď takto plánujem, určite áno, to, čo hovorila Dominika, sa mi páči, že teda z tej Nitry by sme chceli prerásť, lebo keď sa spraví niečo dobre, bola by to škoda položiť niekde do šuflíka a čakať, kým to niekoho napadne, také, čo určite ho napadne, lebo není to nejaké, že by sme vymysleli koleso, že tuto treba pomôcť a zas by opakovali to isté. Takže by som bola rada, keby sme presiahli určite takú nejakú regionálnu úroveň. Ale ja vždy vidím veci v obrazoch, takže ja keď vidím taký ten moment, že si poviem, že bolo to dobre, že stretneme niekoho, kto má povedzme 19 rokov a povie, že bol som v tom zážitkovom tábore, keď som mal toľko a toľko rokov a vtedy som si uvedomil, že toto a som vďačný, že ma to úplne zmenilo a že mi to niečo dalo. Ja vidím to konkrétne dieťa, ja som odišiel s tou zelenou sovičkou, s tým plišačikom a ja som doma nad tým rozmýšľal a ja som si uvedomil, že chcem strašne tancovať, že áno, na to musí byť, že musím, ja neviem, začať chodiť na tréningy, nájsť si niekoho správneho, pozrieť si nejaké videá, nájsť ľudí, čo to majú, že proste to dalo smer a dalo mi to nejaký zmysel a že niekde som. Že ja vidím také tie konkrétne deti. To je podľa mňa super nápad. Asi viac ako tie čísla by ma potešili také tie osobné príbehy niekoho, kto povie, že áno, že toto bolo niečo. Lebo vlastne na základe toho, že by si človek po tých rokoch, ja neviem, našiel nejakú tú spomienku na ten tábor, že by to vyvolalo v ňom tú emóciu a možno práve, že on by sa chcel tiež zapojiť do toho procesu, aby teda mohol niečo zmeniť. Chceme byť ako keby vaši mládežnícki lektori, áno, tak toto máme, že by radi pracovali ako mládežnícki tábory, ako lektori, pretože oni sami, keď boli deti, tak im to niečo dalo a sami vidia hodnotu, že by chceli ďalším deťom ukázať. Toto je, áno, toto je veľmi dobrý point. To by bolo tiež také, že áno, projekt sa podaril, čo keď jedno dieťa príde, že sa nám prihlási, už mám 18 rokov, môžem ísť tomu, môžem sa zaškoliť do tej metodiky a ešte by mal ten osobný príbeh, tak toto by bolo akože top topov. Ja si myslím, že je to prekonanie toho strachu alebo tých predsudkov toho okolia, tak to tiež mu pomôže aj na nejakom svojom pracovnom, osobnom živote sa posunúť ďalej.